Ahoj, prišla som sa s tebou porozprávať o jednom z hlavných lákadiel modelu Kia EV9, trojitom panoramatickom displeji. Ako vidíš, obrazovky sa tiahnu priamo spoza volantu naprieč až do stredu vozidla a odrážajú minimalistické línie prístrojovej dosky. Trojitý panoramatický displej obsahuje 12,3-palcový palubný počítač, 12,3-palcovú dotykovú obrazovku navigácie a ďalší 5-palcový dotykový displej. Táto kombinácia nielenže vytvára pôsobivý vizuálny dojem, ale zabezpečuje pohodlný prístup k intuitívnej kombinácii dôležitých funkcií, ako je navigácia, infotainment, telematika a ovládanie klimatizácie. Kia zmenšila počet fyzických tlačidiel a nahradila ich integrovanými matovými snímačmi, aby dodala vozidlu čistejší vzhľad. Vozidlo pôsobí menej ako tradičný priestor a viac ako salónik, pričom pridaným bonusom je ambientné osvetlenie priestoru, integrovaná biometrická autentifikácia a zrkadlá s digitálnym displejom. Dokonalý príklad toho, ako spája Kia skvelý dizajn s najmodernejšími technológiami, aby ti priniesla inšpiratívnu jazdu. Ďalšie informácie nájdeš na stránke kia.com. Kia. Movement that inspires.